pam, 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 pam. Takto. Keď skončíš tu so spodkom a tu budeš niekde ťahať koleno. Niekedy to môže tak akože výjsť, ale primárne tá mechanika na to není stavaná. To znamená, po tom spodku sa vrátim, aby som mal dobrú stabilitu a odtiaľ to vošiel s tým kolenom dovnútra, vrátil sa a odtiaľ to vošiel zase späť s tým lakťom. Chápeme sa, čo vám chcem povedať? Že teraz nespadnite do toho, že dáte zadná, zdvihák, spodok a tu budete dávať koleno, neustojíte, to budete padať. Ja teraz nechcem, aby ste padli, ja chcem, aby ste boli dominantní v tom. V tejto variácii sú rôzne variácie, v tejto chcem, aby to bolo takto. Pre túto je toto výhodné. Zadná, zdvihák, spodok, vrátim sa, bum, koleno, bum, lakeť. Dobre, takto to má byť. Príklad zase to môže, ten setup je taký, že toto tam vyhodím ako jednu tvrdú akciu. Raz, dva, tri. To tak môže ísť, to je v poriadku. Ale potom to stopnem, naloadujem, bum, super koleno, bum, super lakeť. Dobre? Poď. Pam, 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 pam. Takto, presne takto. OK? Ten rozdiel